Ahojte a vítajte pri ďalšom podcaste Dotyk. Tento raz budeme mať tému 5G na Slovensku, pretože to je vec, ktorú aktívne budujú všetci operátori. No a práve o tom, že aká je situácia v O2, ktorý pokrýva svojou 5G sieťou už viac ako 100 lokalít, sa budem rozprávať s mojím dnešným hosťom, ktorým je Barbara Kačaniová, senior špecialista zákazníckej skúsenosti v O2. Barbara, vítaj u nás v štúdiu. Ďakujem za pozvanie. A ja sa rovno spýtam, pretože ako hovorím, 5G, všetci slovenskí operátori o tom hovoria, aj niečo budujú, ale aj keď vnímam, aj keď čítam tlačové správy, ktoré nám chodia do redakcie, tak mám pocit, že O2 je asi aktuálne líder na Slovensku, je to tak? My sme ako prví ešte v roku 2020 spustili 5G sieť pre zákazníkov v rámci našej komerčnej testovacej prevádzky vo vybraných častiach Bratislavy, aby si ju teda zákazníci vedeli hneď aj otestovať. Neskôr na jeseň 2021 sme predstavili ďalšie 5G plány a ďalšie lokality spolu s našim partnerom, s ktorým budujeme 5G sieť, a tým je spoločnosť Ericsson. No a dnes, v lete 2022, môžeme povedať, že poskytujeme 5G pokrytie už pre štvrtinu obyvateľov na Slovensku. Čiže otázka, či sme líder, by som povedala, že podľa medializovaných informácií áno, O2 je líder, čo sa týka budovania 5G siete. Hej, lebo hovorím, keď to porovnám, niektorí majú v Bratislave, niektorí majú v Košiciach, ale naozaj u vás, keď akože pozerám ten zoznam lokalít, ináč na webetačit.sk máme potom zoznam všetkých lokalít, respektíve aj na auto.sk si to človek vie skontrolovať. Takže tam si môžete povedať, že kde je k dispozícii 5G sieť a kde ešte nie je. A tam to sa rovno ako aj chcem spýtať. Neviem, či prezradíš, ale aké sú ďalšie plány do konca roka 2022? Čo všetko ešte 5G sieťou chcete pokryť? Tak ako som povedala, už teraz poskytujeme 5G pokrytie pre štvrtinu Slovákov a teda budeme 5G sieť aj naďalej. Nesústredujeme sa iba na veľké mestá, nebudujeme ju zo západu na východ, ale môžem povedať, že vyhľadávame aj lokality, kde je, alebo kde doteraz bol taký horší signál, že kde to ľudia viacej potrebujú, čiže na toto sa sústredujeme a ako si povedal, tých zákazník si najlepšie skontroluje, či sa už nachádza v pokrytí na našej mape, ktorú máme na webe špeciálne venovanom 5G sieti. A čo sa týka plánov do budúcna, tak určite máme v pláne priniesť 5G sieť pre čo najviac zákazníkov v čo najbližšej dobe. Ešte možno sa tak spýtam, že dá sa zadefinovať, že máte aj na západe, aj na strede Slovenska, aj na východe, lebo niektorí sú takí, že čo ja budem pozerať tú mapu, keď viem, že ja som na strede Slovenska, tu nikto sa o nás nestará, lebo všetci len Bratislava, Košice. No nie, to som práve povedala, že nesústredíme sa iba od toho západu na východ a taktiež tu nerobíme iba vo veľkých mestách, čiže určite aj nejaké menšie lokality alebo na strede, na východe, čiže naprieč celým Slovenskom pokrývame. Otázka opäť, to je, keď vychádzame aj z nejakej spätnej väzby, čo dostávame od našich čitateľov alebo divákov, tak tí hovoria, že vlastne prečo potrebujem 5G sieť, keď mám 4G sieť a to mi dá nejakých 100 megabitov za sekundu prenosovej rýchlosti a úplne mi to stačí. Že prečo vlastne vy prinášate takéto nové technológie a zlepšujete tú sieť? Takže výhodami 5G siete je určite rýchlosť a latencia, čiže odozva. Ale najväčšou výhodou 5G technológie je určite kapacita. Čo to znamená pre zákazníkov? Súčasné kapacity technológie neposkytujú taký komfort, na aký sú zákazníci zvyknutí, pretože do mobilných sietí sa pripája čoraz viac a viac zariadení. A túto výhodu pocítia zákazníci najmä v budúcnosti, pretože, ako som povedala, čoraz viac mobilných zariadení sa napája do sieti. Takže toto je jedna z hlavných výhod. Ako som spomenula, aj ten ultrarýchly prenos dát, vďaka ktorému sa zákazníci spoja so svojimi blízkymi rýchlo, a to aj v preplnených priestoroch. Napríklad teraz v čase festivalov, to všetci dobre poznáme, že je takmer nemožné sa niekomu dovolať alebo odoslať správu, keď je na jednom mieste veľa ľudí. A práve tu prináša 5G sieť riešenie. A taktiež sťahovanie filmov či seriálov môže trvať len pár sekúnd. Toto môžem potvrdiť, ja som si všimol, že tiež keď som chodieval na koncerty, ktorý to bolo ešte v halách, že nie nejaké veľké festivaly, kde je 30 tisíc ľudí, ale úplne stačilo, že na hokejovom štadióne je 10 tisíc ľudí a bola 3G sieť, úplne že mŕtvo. 4G sieť, tam už sa dalo akože komunikovať cez ten Messenger, tak typujem, že cez 5G sieť už budem môcť posielať aj nejaké fotky alebo videá, že som na koncerte. Ja s tým rátam, ešte som nebola, odkedy mám 5G sieť na festivale, ale tak vyskúšam si to budúci mesiac. Otázka, ako sú na 5G sieť pripravení vaši zákazníci? Tak ako s každou novou technológiou, ten nástup je trošku pomalší, kým zákazník je ochotný nastaviť sa na niečo nové alebo prijať tú zmenu.
A na to, aby zákazník vedel fungovať na 5G sieti, potrebuje v prvom rade kompatibilný 5G smartfón. Ten má podľa našich dát zatiaľ 1 z 10 zákazníkov. Ďalej je potrebná 4G, čiže LTE SIM karta. Tu väčšina zákazníkov už má, lebo sme ju vymenali dávnejšie pri prechode na 4G sieť. A taktiež sa zákazník musí nachádzať v pokrytí 5G. Našťastie túto poslednú podmienku už spĺňa každým mesiacom čoraz viac a viac zákazníkov. Takže my v Outu teraz počas leta pracujeme na tom, aby sme čo najviac zákazníkov motivovali k tomu prejsť na 5G a chceme im to uľahčiť. Máte aj nejaké informácie o tých ľudí, ktorí už 5G sieť vo vašej sieti využívajú, že ako to hodnotia a možno, že ako sa zmenila aj dátová prevádzka v porovnaní, keď používa bežný zákazník 4G sieť? Tak u ľudí, ktorí dátujú na 5G sieti, je tá dátová spotreba vyššia, ale myslím si, že to je celkom prirodzený jav, pretože typ zákazníka, ktorý chce prejsť na 5G sieť, je typ zákazníka, ktorý sa zaujíma o nové technológie, má pozitívny vzťah k dátovaniu a to ide tak ruka v ruke, čiže prechod na 5G sieť je veľakrát spojený aj s kúpou nového telefónu a myslím si, že každý z nás, keď má nejaký nový telefón, tak počas tých prvých dní alebo týždňov ho má v ruke určite častejšie, čo zvyšuje tú dátovú spotrebu. A ono je ešte podstatné povedať, že celkovo dátová spotreba zákazníkov rastie z roka na rok. Pretože čoraz viac zákazníkov chce mať dáta vo svojom telefóne, chce ich využívať a myslím si, že tie dátové balíčky sú už aj cenovo dostupnejšie, ako to bolo v minulosti. A pre porovnanie, v roku 2020 bola priemerná mesačná spotreba jedného zákazníka, čo sa dát týka okolo 3,6 GB. V roku 2021 to bolo okolo 5 GB a k júlu 2022 mám informáciu, že sme už okolo 6,4 GB. OK, tak 2025 sa dostaneme asi na nejakých 10 GB mesačne. Uvidíme. Každopádne som ešte chcela povedať, že u nás títo zákazníci, ktorí vyslovene chcú dátovať, si berú tie neobmedzené smart paušály, čiže tú spotrebu ani nejak neriešia, že nestražia si ju a vlastne dátujú a im to jedno, že koľko minú. Aby som to teraz zhrnul, pokiaľ chce zákazník používať 5G sieť, naozaj tie dve kľúčové podmienky je, že mať 5G telefón a zároveň byť v pokrytí 5G siete. A ešte správnu 4G LTE SIM kartu. Hej, akože očakávam, že to už asi každý má, ale užitočná pripomienka, ale kam smerujem je, že 5G sieť u vás je k dispozícii zadarmo, alebo musím si kúpiť nejaký dátový balíček, ako to má konkurencia, že tam trošku obmedzuje, že koho pustí do tej 5G siete. Tak zatiaľ podmienky pre využívanie 5G siete v O2 sú následovné. Treba byť teda v prvom rade O2 zákazník, nachádzať sa v pokrytí, kde už poskytujeme 5G sieť, mať ten kompatibilný 5G smartfón a 4G, teda LTE SIM kartu. Toto stačí zatiaľ. OK, takže nič neplatím viac. Dobre. Som 4G, teda mám 4G telefón, chcem ísť do 5G. Aké telefóny by si odporúčila, respektíve aký používaš ty 5G telefón? Našťastie dnes už 5G telefóny nie sú len záležitosťou high-endov, čiže to nie sú len tie najdrahšie. Myslím si, že na trhu máme širokú ponuku telefónov cenovo dostupných pre každého. A v O2 máme ešte počas leta špeciálnu akciu, respektíve máme zľavy na vybrané 5G telefóny, aby sme zákazníkov motivovali prejsť na nový 5G telefón a zľavy sa pohybujú až do výšky 144 eur, čo je myslím si dosť zaujímavá ponuka. Ja osobne by som si určite z našej ponuky vybrala buď Motorola Moto G 82 5G alebo Samsung Galaxy A53 5G, pretože si myslím, že za tú cenu sú to fakt špičkové telefóny s výbornou kvalitou a hovorím cenovo sú dostupné naozaj už pre každého. Ja osobne som fanúšik iPhoneu, ktorý som vlastne dostala, čiže možno keby, že sa nemusím kúpiť sama, tak si tiež vyberiem jeden z týchto telefónov. Vy v rámci tejto akcie ponúkate, že zákazníci môžu získať 100 giga dát. Čo musia spraviť, aby vlastne ich tieto získali? To je, ak sa nemýlim, je to na jeden mesiac, tieto extra dáta. Áno, toto je vlastne súčasťou našej letnej 5G kampane. Ako som spomínala, počas leta sme si povedali, že chceme čo najviac zákazníkov motivovať na to prejsť na 5G a taktiež im tomu chceme trošku dopomôcť. Čiže pozývame všetkých našich zákazníkov na predajne, aby si prišli nechať skontrolovať, či sú pripravení na 5G alebo nie. Na to, aby vedeli fungovať na 5G siete, teda ako som už povedala, viackrát potrebujú ten kompatibilný 5G telefón, správnu SIM kartu, čiže LTE alebo teda 4G SIM kartu a musia mať aj správne nastavenie siete v telefóne. Týmto všetkým im na predajni pomôžeme, starú SIM kartu vymeníme hneď bezplatne za novú a zákazník vlastne môže začať fungovať na 5G sieti. Samozrejme, každého zákazníka za návštevu odmeníme. Tie darčeky sú prispôsobené vlastne aktuálnym potrebám zákazníka, čiže pre zákazníkov, ktorí
momentálne majú u nás v programe obmedzené dáta, čiže nemajú tie neobmedzené balíčky, tak im dáme 100 GB bonusových dát na mesiac zadarmo. Posledná otázka ešte v súvislosti s 5G, a síce, že mnoho ľudí čítalo na internete všemožné články, môžeme ako diskutovať o tom, že či sú to hoaxy, alebo nakoľko sú dôveryhodné, ale predsa len mnoho ľudí, keď vidí 5G, tak hovorí, Ježišmária, môže to negatívne ovplyvňovať moje zdravie. Tak moja otázka je, že ako je to vlastne s dopadom 5G na zdravie? Myslím si, že ľudia sú v dnešnej dobe vo všeobecnosti náchylní na to veriť rôznym konšpiračným teóriám. A ja som si čítala, že pri prechode na 3G sieť, na 4G sieť, tak tiež sa tam objavovali rôzne takéto hoaxy a tak tiež sa to neminulo ani 5G sieti, ale teda, aby som to uviedla na správnu mieru. Každý vysielač musí spĺňať prísne hygienické normy. A my v O2 sme si pri predstavovaní našej 5G siete dávali extra záležať na tom, aby sme s vami novinármi merali tie úrovne žiarenia a porovnávali ich s vopred stanovenými normami. A tie normy sú bez tak už hlboko pod nejakou úrovňou na ľudský organizmus. Čiže myslím si, že teda som o tom presvedčená, že žiadne poškodenie zdravia nikomu nehrozí. A podľa mňa je najväčším dôkazom toho, že tieto konšpiračné teórie nie sú vôbec založené na žiadnych faktoch, je to, že počas 2 rokov, čo tu máme 5G, tak sa žiaden ten hoax nepotvrdil ani sa nepreukázal. Áno, to môžem potvrdiť. My sme tiež vtedy boli na tej tlačovej konferencii, kde prebiehali tieto merania a videli sme to. A predsa len ešte jedna taká výhľadová otázka, že kedy bude mať O2 pokrytie 90% 5G sieťov? Na túto otázku neexistuje taká jednoznačná odpoveď, pretože my máme nejaké interné plány, ktoré by sme chceli dosiahnuť, ale vstupuje do nich dosť veľa externých faktorov, ktoré my nevieme ovplyvniť. Ale určite našim hlavným plánom a cieľom ostáva priniesť 5G sieť pre čo najviac zákazníkov v čo najkračšej dobe. Ďakujem pekne. To bola Barbara Kačániová, senior špecialista zákazníckej skúsenosti v O2. Barbara, ďakujem pekne za rozhovor a za to, že si prišla k nám do štúdia. A vy, pokiaľ náhodou ste zákazníci O2 a chceli by ste ísť do 5G siete, tak najjednoduchšia cesta je ísť do najbližšej predajne O2, tam vám s tým všetkým pomôžu. A ako už som hovoril, pokiaľ si chcete skontrolovať pokrytie na O2.sk, alebo takisto aj všetky informácie o O2 nájdete aj na našom webe tačit.sk. Ďakujem, že ste si pozreli, respektíve vypočuli tento podcast a vidíme sa zase niekedy na budúce. Zatiaľ ahojte.